Mamka sa o mňa stará 23 rokov a vlastne bola so mnou na každej operácii, na každom liečení, ktoré som absolvoval a prekladá ma, dvíha ma, umýva ma, krmí ma, čiže som jej vďačný za veľa a bez nej by som nebol ani na vysokej škole a neviem, kde by som bez nej bol. Posúvaj sa trochu, hej? A dám ti pred sebou. Tak. Dobre, ja ti donesiem radšej tú deku, dobre? Dám. Viktor sa narodil v 29. týždni tehotenstva. Dá sa povedať, že po kľudnom tehotenstve na začiatku trošku boli problémy a potom to prišlo z jedného dňa na druhý. Bol vysoko nedonosený, mal 1200 gramov, keď sa narodil. Strávili sme od leta do Vianoc na nedonosenom oddelení v Poprade. No a postupne už tam mal problémy zdravotné, dvakrát ho už tam operovali, povedali nám, že keď sa do 6 rokov nepostaví, tak je už potom malá šanca. Tak sme sa snažili ako robiť všetko preto, aby sme ho postavili. Koľko? 4 roky si mal, keď si bol operovaný na šľachy? Áno, 4. To sme boli v Žiline, no a nepodarilo sa nám ho postaviť do tých 6 rokov, tak sme sa potom viac menej orientovali na školu. Dnes je už na vysokej škole, chodí do 3. ročníka a chcel by pokračovať ďalej, tak uvidíme, či sa podarí alebo nie. Tie ranné spomienky sú najmä na druhú operáciu, kedy som celý prvý ročník sa učil doma, pretože som mal sadru od prsta na nohe až po hrudník. Som musel vlastne vzdelávať doma a to bola vlastne veľmi ťažká operácia, pretože mi robili štep z vlastnej panvy. To znamená, že mi rozrezali kost a spravili strežku na bedrovom kĺbe, aby som mohol vlastne sedieť. Vlastne ten stav mi vydržal 10 rokov a po 10 rokoch následkom sedenia na vozíku sa mi začala rotovať panva a musel som ísť na novo na operáciu. Mi vybrali bedrový kĺb na jednej nohe a odvtedy som v takom stave, v akom som. V prvej triedy nemal problémy v škole ako s učením. Horšie to už bolo trošku so spolužiakmi, ako tá ešte stále nie sú naučené tie decka, vlastne tá spoločnosť celá, by som povedala, ako na to, že prijať toho handicapovaného medzi seba. Takže ja som s ním aj teraz na vysokej škole, každý deň chodím s ním, vozím ho do Prešova. Som tam na tých chodbách, vidím tých spolužiakov a nie je to také jednoduché. Hej. Čakám na chodbe, kým on jemu prejde prednáška, kým mu prejde seminár a podobne. A potom sa dáme do auta a ideme domov. Tak ako mamka spomínala, že tá akceptácia nie je na taký úrovni, ako by som si želal, tak som väčšinu času s rodičmi, ale čo sa týka voľného času, tak už 6. alebo 7. rok chodím na futbal a trávim ho viac menej na futbalovom štadióne. Tam ma prijali, poznajú ma tam. Ja som za to rád. Viktor ako strašne rád chodí aj na kultúru a podobne, len všetky tie akcie sú v budovách alebo v pivniciach, alebo hore na poschodiach a vlastne má problém sa dostať ešte aj
tam. Čiže ešte dlho potrvá, kým vlastne tie bariéry v rámci miest nebudú. Sú aj štátne budovy alebo proste verejné priestranstva, verejné budovy, do ktorých sa vlastne nedá dostať s vozíkom. Treba vybehnúť po schodoch, zavolať pracovníčku, napríklad aj na takej pošte, takže ešte to dlho potrvá, kým to bude trošku iné. Čo chceš teraz počítať? Môže byť. Dobre, keď niečo, tak volaj, dobre? Dobre. Som veľký futbalový fanúšik, okrem Spišskej Novej Vsi. Fandím dlhé roky aj Manchester United. Podarilo sa mi pred 7 rokmi dostať s bratom na zápas Manchester United. Bol to pre mňa veľmi emočný deň, pretože som videl svojich obľúbených hráčov. Veľmi by nám pomohlo zdvíhacie zariadenie, pretože my máme síce v kúpeľni, ale to zdvíhacie zariadenie nie je možné namontovať do celého domu, tak by sme potrebovali zdvíhacie zariadenie, ktoré by nám uľahčilo ho dvíhať napríklad z postele, alebo by nám pomohlo trebárs aj do auta, hej, že by bolo vlastne mobilné to zariadenie, aby bolo to plne automatické, ktoré vlastne by si mohol Viktor obsluhovať aj sám. Ako ten vek predsa len už aj nám, nielen Viktorovi pribúda, ale aj nám. Takže bolo by to vhodné, ak by sa nám podarilo to zdvíhacie zariadenie, lebo vravím, Viktor je aktívny, chcel by byť aktívny, nechce len ležať v posteli, ale proste chce chodiť kade tade, chce sa prekladať, chce sa socializovať. Nadácia TEA 3 a Asociácia pomoci postihnutým spojili sily, aby pomohli aj tejto rodine. Pridajte sa aj vy. Ďakujeme.